Čaute, tak dneska sme vybehli na takú krátku parhodinovú rybačku k našim južným susedom do Maďarska. Jedná sa o plne malú vodu, kde sa chytá naplávanú iba s jednou udicou. Chytá sa tu na tieto peletky, s nimi to aj krmím, ryby to tu že vraj majú moc radi. Chodíme sem s kamarátom si dobiť baterky, trošku si zachytať, oddychnúť si. No a majú tu krásne rybky, je to že vraj pozostatok z ramena Dunaja. Je to takéto do tvaru ječka, tuto sa to ťahá rovno a potom sa to dozadu točí. No a keďže sa tu chytá iba naplaváčik, tak ryby sú extrémne bojovné, tak ideme to tam nakrmiť. No, tam nám pekne svieti plaváčik a už len počkáme na záber, ktorý zvyčajne býva do pár minút od nakrmenia. Že máme tu ďalší záber, ryba bude zrejme asi do chvosta, čo sa asi tak javí. No keď zaseknete, tak treba sa snažiť držať tú špičku tak dole, lebo však hore sú prekážky, rákosie a dole to je pomerne celkom čisté. A už máme rybu za chvíľku tu. No sa môže javiť, že to je celkom dobrá ryba, ale keď to bude do chvosta, tak to môže byť aj niečo menšie. No. Vtedy to býva, keď je seknutá do chvostu, tak býva to tak 50/50. Čiže je dosť možné, že ňu prídeme, ale tak necháme ju, nech sa trošku unaví, keďže majiteľ je na to dosť háklivý, keď sa ryba moc trepe vo vaničke. Čiže treba sa s ňou radšej pohrať. No ale tieto nové Horizon X4, to je jedna paráda. Chytám s nimi aj na rieke. Veľmi som si ich obľúbil. Pracujú perfektne, takže nie je o čom. No a keď potrebujem, teraz napríklad takto skrátim, mám z toho kratúčky prútik. Asi sa mi zdá, že ten liset, nie šupinač, taký menší. Dobre som vravil, do chvosta pekne. Ak nech sa trošku ešte unaví, vieš tak. No, takáto rybka. No, a je.
ďalšia rybička po chvíľkovej pauzičke, tentokrát prišlo trošku ďalej, pekný záber. Prútiky pekne pracujú, môže človek užije tú zdolávačku aj s kaprárkou. Ale jazierko, ale pozabávať sa trošku, prečo nie. Pekne za ústa chytený, do kútika. Väčším sa dneska dajak neste, ale není to zle na tej veľkej rybe. Konečne sa hlásime s rybičkou. Bola to trošku makačka, na plávaček samozrejme je to hneď full kontakt, ale podarilo sa úspešne zdolať a je z toho celkom pekná rybka. Uvidíme, či bude spolupracovať. To fešáčik. Myslím, že na plávaček čistá bomba. Veľa razy sa stane, že tu sa na tomto rybníku chytajú do boku, do chvosta, ale dneska to ide výnimočne všetko do papule, takže ideme pokračovať ďalej, ideme ho vrátiť. Tak, ďalší záber, tentokrát podmoha. Je to čo iné ako je setter, takže môžeme sa pozabávať trošku. Je to presne to, čo ste nechceli chytiť, ale keď už je tam, tak nech tam už je. Kamarát, pomínal som mu, že idem sem chytať a bodaj by si mal jedného jesetra. Na, tu máš. Pozri si ho. Tam je. Si to privolal. Není nejak veľký, je tu ešte jeden aj väčší, ale dá sa to. No ty si jak chytený, kamarát. A je, do huby je. Toto je akože praštená ryba. Malú vodu som si vybral zostavu po verzii a máme záber. Dobre, tak nie. Som si zobral 10 feetové prúty. Je to novinka Fox Horizon X4 S-ko, verzia 80 feet. Dá sa to takto fajnovo skrátiť, takže keď si potrebujem podobrať rybu a som sám, takto si to skrátim a je to vybavené. Za mňa úplná paráda, je to niečo ako Explorer, to dosť podobné tomu. No a chytám tu do šnúrov, mám tu kapránske naviaky, emblémy, oddajvy a klasika anglické plaváčiky a skúšame, čo to dá. Snažíme sa prepracovať k väčšej rybe, najväčšieho kapra tu mám chyteného nejakých 14,80 zatiaľ, ale viem, že tu sú aj väčšie. Kamarát tu má nejakú 18 chytenú. Tak uvidíme, ako to dneska bude prebiehať. Zatiaľ máme 3 menšie rybky a akurát jedna sa nám podarila taká krajšia, 8-9 kg. Tak uvidíme. Čo skoro sa hlásime opäť. Tak dámy a páni, že by čerešnička dneska, lebo taká ryba od rákosia, že dovidenia.
Zebrám si to do polky jazera, však pozrite, aký ohnutá udica. Tohto keď sa mi podarí vybrať, tak bude paráda. Pretože toto je zrejme do chvosta, ale neviem ho proste ani otočiť. Možné je, že sa vyreže, ale kašľať na to. Musíme ho zdolať. No, keby sa otočil konečne ku nám. Tam je za stromom. Vyzerá to, že sa otáča. Vypadlo fasa. To akože cítim úplne takú tupú váhu. Pomaličky sa hádam podarí otočiť. Fú. Cez 10 by to mohlo byť, ale na ruky ma už bolia. Ty kokso, normálne sa nedá ani otočiť. No ako keby ťahá mŕtvú váhu. Láska, keď tak bude čerešný. Také fajty tuto, že keby ste tu mali silom, tak asi už dávno po rybe. Aj s celou montážou, takže presne práve preto to treba mať aspoň fidráckú šnúru. Aha, tu ja už ho vidím. Ty koksa. Dobre dielo. Už len nič neuponáhľať, aby sa... No. A už vidím plavák, aj žabu. Dámy a páni, lisec. Lisec pekný, veľký, tučnočky. Aha, do boku je. Ty kokso, daj podberať. Som vedel, že bude chytený do boku, alebo do chvosta. Nejdi už môj, poď naspäť, poď. Akože lisov tu hospodár má celkom pekných, takých gulatých, vysokých. Taká typická maďarská forma. Aha, do boku. Takto sa majú testovať prútiky. Takto, aspoň že sa na nich môžem spoľahnúť potom. Cez voda, čo je? Dobre.
Tak neviem, či ma bude počuť, lebo začalo dosť fúkať silný vietor, neviem, čo sa sem ženie, ale to mi nevadí, pretože po vaničke mám krásneho lisca, určite má cez 10 kg, to môžem potvrdiť s určitosťou. Dal mi vytrapiť poriadne, obidvaja sme trošku unavení, ale je to tam, podarilo sa. Dívajte na to, trošku nám už aj prší. Joj, toto není dobre. Tak iba rýchlo si ho ukážeme, fešáka. To je telo. Bomba. Ja som spokojný. Dobre, ideme ho pustiť, lebo nám moc prší. Tak my už máme dobojované na dneska. Za chvíľku štartujeme domov. Vychádzku hodnotím úplne super, podarilo sa spraviť množstvo záberov, aj o nejaké rybky som bohužiaľ prišiel, ale tak je to proste 50/50, keď je ryba chytená do chvosta alebo do boku. No ale podarili sa niektoré pekné ryby aj, že boli chytené pekne do papule, takže super, podarila sa ryba cez 13 kg, okolo 8-9 kg a takých 5-6 kg kaprov, tých bolo celkom dosť, to sme všetko ani nefotili, to by sa nedalo. Trošku nás aj zastihla taká prehánočka májová, ale však nevadí. Občas treba aj osvieženie, ale vidíme, že sa začo chystá zase, tak sme to radšej zbalili. Ja som spokojný dneska, vidíme sa pri ďalšej vychádzke. Ahojte.